Ak by som mal tento dokument charakterizovať prvými slovami, použil by som tieto slova. Kvalita, rozvoj a príležitosť. Keď spomínam kvalitu, hovorím predovšetkým o tom, že pokiaľ subjekty cestovného ruchu nebudú vplývať na zvýšenie kvality poskytovania služieb, nikdy nebudeme môcť konštatovať, že sme zvýšili konkurencieschopnosť tohto odvetvia v rámci alebo vo vzťahu k okolitým krajinám. Je pochopiteľné, že keď príde zahraničný turista do regiónu tohto, kde sa nachádza Slovensko, porovnáva predovšetkým kvalitu služieb. Je preto nevyhnutné, aby predovšetkým subjekty cestovného ruchu začali sami od seba vytvárať prostredia a predpoklady preto, aby zvyšovali úroveň služieb, a to nie len po technickej stránke, ale aj po stránke personálu. My v stratégii uvažujeme o zavedení národného systému kvality služieb v oblasti cestovného ruchu. Jednoducho, ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja by bolo v úlohe certifikačného orgánu a certifikovalo by jednotlivé subjekty cestovného ruchu. Nemám tým na mysli iba hotely, ale mám tým na mysli širokú škálu subjektov cestovného ruchu. Poskytovali by sme na základe posudzovania kvality, ktoré by sa opieralo o medzinárodné skúsenosti a štandardy, tri druhy certifikátov. Bronzový, strieborný a zlatý. Kvalita týchto kovov jednoznačne hovorí, ktorý certifikát by bol ten najvýznamnejší, samozrejme, že zlatý. Ďalším slovom, ktorým som charakterizoval tento strategický dokument, je slovo rozvoj. Dnes cestovný ruch sa podieľa na tvorbe hrubého domáceho produktu niečo viac ako 2%. Ja som presvedčený, že to hovorím, o mne to hovorí, že náš potenciál je stále nevyužitý a máme na to, aby cestovný ruch zohrával dôležitejšiu úlohu pri tvorbe hrubého domáceho produktu a svojím spôsobom aj ozdravovať štruktúru hrubého domáceho produktu, ktorá dnes nie je veľmi perspektívna vzhľadom na to, že sme predovšetkým orientovaní na export. V tomto sektore pracuje dnes viac ako 100 000 ľudí. Tento sektor na seba ďalej viaže 2,5 násobok ďalšieho počtu pracovných miest. To znamená, Slovensko dnes má problém v obrovskej miere nezamestnanosti. A cestovný ruch je práve to odvetvie, ktoré môže vplývať práve na to, aby zamestnávalo čoraz viac ľudí a tým pádom vplyvalo aj na zníženie miery nezamestnanosti. Pokiaľ ide o príležitosť a prezentáciu Slovenska, vychádzajme z toho, čo je pre slovenský cestovný ruch najzaujímavejším alebo jedným z najzaujímavejších marketingových produktov. Sú to kúpele, slovenské kúpele. Možno poznáte to príslovie, ktoré hovorí o tom, že tým, že na Slovensku sú najväčšie zásoby podzemnej liečej vody, tak existuje také príslovie, že neexistuje taká choroba, ktorú by slovenská liečivá voda nevyliečila. A práve preto Slovensko má obrovský dar, ktorý má v podobe liečivej vody.